túto monitoru na pesku. Dobrý deň, dámy a páni. Dnes je veľký deň pre Slovensko. Máme schváliť náš program Slovensko. Sme tak oprávnení pomáhať ľuďom z európskych peňazí v období 2021 až 2027. Vítam hostiteľku dnešného dňa, pani vicepremiérku Veroniku Remišovú. Ďalej ctených hostí eurokomisárov pani Elizu Ferreira a Nikolasa Šmita. Zároveň vítam ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Milana Krajniaka. Zároveň sme vítam aj štátnu tajomničku ministerstva kultúry Vieru Leščákov. Good morning, ladies and gentlemen. It's a big day for Slovakia indeed, and we will have the funding now available and the programming available for the 2021-27 period to be able to help Slovakia, help Slovak families. I'd like to beginning by welcoming, first of all, our host, Deputy Prime Minister, Minister Veronika Remišová, Madam Commissioner Eliza Ferreira, Mr. Commissioner Nikolás Schmidt, Minister of Employment, Mr. Milan Krajniak, and multiple Deputy Ministers or State Secretaries. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Som veľmi rada, že tu v Prešove sme sa zišli, aby sme odštartovali program Slovensko a tým aj eurofondy na nové programové obdobie. Good morning, ladies and gentlemen. I'm very glad that we were able to meet here in Prešov to open and celebrate together the program Slovakia and new funding for the new programming period. Je pre nás veľkou cťou, že pozvanie na konferenciu, ktorú sme nazvali Tvoríme Slovensko, prijala aj pani komisárka Európskej komisie pani Eliza Ferreira. Welcome. A pán komisár Nikolás Schmidt, zodpovedný za sociálnu politiku. It is a great honor to be able to welcome here, and the invitation was accepted by two commissioners, Madam Eliza Ferreira and Mr. Nikolás Schmidt, who's in charge of whose portfolio is social policy. Je pre nás veľkým úspechom, že Európska komisia nám schválila nový program Slovensko, na základe ktorého budeme v budúcich rokoch čerpať 13 miliard eur zo zdrojov Európskej únie a Slovensko je tak medzi prvými 6 krajinami z celej Európskej únie, ktoré majú ukončené kompletne celé programovanie eurofondového obdobia. It is a great success indeed for Slovakia because within the program Slovakia, we'll be able to spend up to 13 billion euros during the entire programming period, and we are the sixth country of the entire EU member state list who have already completed our programming for this. Pre všetkých dnes je veľkým dňom pre všetkých, ktorí sme program Slovensko tvorili, pretože zároveň aj veľká reforma eurofondov v histórii Slovenska sa stáva realitou. Predchádzali tomu 2 roky náročných príprav, tvrdých rokovaní, viac ako 700 stretnutí s zástupcami rezortov, so zástupcami občianskej spoločnosti, akademického sektora, zamestnancov, zamestnávateľov a rokovaní s Európskou komisiou, ktorá bola veľmi dobrým a konštruktívnym partnerom pre nás, za čo by som sa aj chcela aj poďakovať. This has been indeed a big day, really, that we have created this particular program. It has been preceded by 2 years of very hard work, intense meetings, more than 700 meetings with various representatives, not only of the central government, but also the civic society, academia, many other, of course, European Commission included, who has been an excellent and very constructive partner to us during these meetings. Negotiations. I'd like to thank the Commission very much for that. Nechceli sme súčasné eurofondové obdobie spraviť ako kópiu toho predchádzajúceho, pretože múdry človek, múdry štát sa poučí zo svojich chýb. Sami viete, ako boli eurofondy zbytočne komplikované, prebyrokratizované, čiže zásadná reforma, ktorú Slovensko prinášame v tomto eurofondovom období, spočíva v prvom rade v zjednodušovaní. Zjednodušili sme na možné minimum byrokraciu, radikálne sme zjednodušili procesy. 6 operačných programov máme v jednom operačnom programe. Z viac ako 30 rôznych byrokratických štruktúr sme ich zredukovali na 1/3. We didn't only want to copy the previous programming structure. We have had to, we wanted to learn from our mistakes from the past. So instead,
we have done a reform of the European fund spending and allocation as simple as possible, with the maximum reduction in bureaucracy, in processes. So from the original 6 operating programs, we have 1. From the 30 different structures, those have been reduced down to 1/3. Takisto robíme aj zásadnú reformu kontroly verejného obstarávania. Podpísali sme memorandum s Najvyšším kontrolným úradom a kontrolu verejného obstarávania bude vykonávať Úrad pre verejné obstarávanie, čiže jeden orgán, väčšia právna istota pre žiadateľov. A vďaka tomu eurofondy budú jednoduchšie, bez zbytočnej byrokracie, len malá čerešnička, zatiaľ čo 6 doterajších operačných programov malo 1312 strán, náš nový jednotný operačný program má o 1000 menej, čiže 300. The public procurement has been a major focus of this reform. We have signed a memorandum of understanding with the Central Public Procurement Oversight Authority, so there will be the single central body overseeing all European fund spending in Slovakia. Simplification has been the key, and the number of pages, just out of matter of interest, number of pages of all the operating programs, from the original 1,312 has been reduced by 1,000, so only as 300 pages. Investície z programu Slovensko sú rozdelené do 5 hlavných cieľov. Konkurencieschopnejšie, inteligentnejšie Slovensko, takmer 2 miliardy eur, zelenšie Slovensko 4,2 miliardy eur, prepojenejšie Slovensko 2 miliardy eur, sociálnejšie a inkluzívnejšie Slovensko 3,2 miliardy eur a Európa bližšie k občanom 400 miliónov eur. Špeciálnym cieľom je Fond na spravodlivú transformáciu. Je to vôbec prvýkrát v histórii, čo Európska komisia vyčlenila peniaze na dekarbonizáciu a na regióny, tak aby sme pomohli uholným regiónom na prechod k zelenej ekonomike. Čiže Slovensko pre 3 regióny, ktoré sú oprávnené, má vyčlenených 441 miliónov eur. Veľmi pekne môžem poprosiť zopakovať mi tie čísla. I'm not able to follow with all the numbers. There has been 5. Thank you. We have them on the screen behind us. Thank you. There are 5 particular areas to improve the lives of Slovaks here. Particular areas, so greener Slovakia, 4.2 billion. Europe coming closer to the citizens, 400 million. There's a specific Just Transition Fund in the volume of 141 million. More social and more inclusive Slovakia, 3.3 billion. Competitive and more intelligent Slovakia, 1.9 billion. And the last one, more connected Slovakia in the volume of 2 billion euros. Zvlášť chcem počiarknúť peniaze, ktoré idú do inovácií. Ako povedala pani komisárka vo svojom príhovore, Slovensko musí zásadne pridať s vedou, výskumom a inováciami. Prostriedky, ktoré idú do inovácií, sú súčasťou všetkých cieľov vrátane Fondu spravodlivej transformácie a je mimoriadne dôležité zvyšovať kvalitu života obyvateľov Slovenska, tak aby sme dobiehali tie najvyspelejšie krajiny Európskej únie. Innovation, specifically with regard to Madam Commissioner's remarks earlier this morning in her speech, strong focus there will be on science, research and innovation. That has been a great priority to us, specifically within the Just Transition Fund as well. Pretože vyššie platy a lepšiu životnú úroveň obyvateľom Slovenska prinesú iba lepšie platené zamestnania a pracovné miesta s vysokou pridanou hodnotou sú v dynamických, inovatívnych odvetviach. A túto tému na Slovensku opakujú vlády už dlhé roky, ale ak to nespravíme teraz pokrok, tak už nikdy nedobehneme vyspelé krajiny. Čiže teraz musíme zlepšiť, zreformovať školstvo, systém vzdelávania, podporiť výskum, zavádzať inovácie, zlepšiť, zrýchliť fungovanie súdov a vytvoriť konkurencieschopné prostredie pre naše firmy. My, Slovensko, sme boli už v minulosti ekonomickým tigrom a ja verím, že aj vďaka novému programovému obdobiu a eurofondom Slovensko na to má. The higher salaries are not the only answer. These are important, but jobs with added values. That's to us the key. There are dynamic sectors which do create these type of jobs, and it is now time to really
make sure there is progress in this particular field in order for Slovakia to catch up with the more advanced regions of the European Union. So we need many things faster, including ports, sectors of industry. We need to improve competitiveness. In the past, there has been a Slovak economic tiger, has been a label of Slovakia. Now we have lost that, so we need to get back again to that particular track. A ešte jednu reformu chcem zdôrazniť, v tomto novom programovom období decentralizujeme eurofondy. To znamená, že o časti eurofondov viac ako 2,4 miliardy eur budú rozhodovať regióny. To znamená, že už im nebude štát hovoriť, že majú betonovať námestia alebo si majú postaviť rozhľadne, ale samotné regióny si pripravia strategické balíčky projektov a oni rozhodnú, čo v danom regióne potrebujú. Či potrebujú investovať do nemocníc, či potrebujú investovať do ciest, alebo do inovatívnych podnikov. A aby sme im tom pomohli, tak po celom Slovensku otvárame a sme otvorili regionálne centrá, kde sa nám podarilo združiť vďaka výbornej spolupráci s ostatnými rezortami, s pánom splnomocnencom, s úradmi, naprieč celým odstraňujeme rezortizmus. To znamená, že pod jednou strechou v jednom klientskom centre máme odborníkov tak, aby sme pomohli žiadateľom pripraviť kvalitné projekty, aby sme im vedeli poradiť a aby eurofondy boli bližšie k občanom. Máme tam aj odborníkov na rómskú problematiku, pretože to je oblasť, kde skutočne si myslím, že je veľa čo dobiehať, to, čo ostatné predchádzajúce vlády zanedbali. Čiže tieto regionálne centrá v každom jednom regióne na Slovensku budú klientským centrom s tímom odborníkov pripravené pomôcť žiadateľom o eurofondy. Aj to je súčasť našej reformy eurofondy bližšie k ľuďom. One more factor I'd like to emphasize about the reform is decentralization. There's a very strong, in the volume of 2.4 billion euros, decentralized decision making, and preparation of project packages will be brought down to the regions, down to cities, municipalities, so they can decide themselves, not by the central government, but themselves, what they want to prefer to be funded from European funds, whether they need better roads or hospitals or education, no longer central decision making. And in order to help them with that, the regions will be equipped with a number of regional centers that we are currently opening. There has been also in cooperation with the Plenipotentiary Office for Roma community. So Roma involvement will be much stronger than previously. It will become a one-stop shop with experts who will advise people, municipalities on what's best, and Roma in particular as an area is an area we need to catch up from the past. Program Slovensko je obrovskou šancou pre našu krajinu posunúť sa dopredu a vo svetle vízie, ktorým čelíme a ktorým určite budeme čeliť v najbližších rokoch, nové eurofondy pôjdu do kľúčových oblastí, ktoré sú mimoriadne dôležité pre Slovensko. Energetická bezpečnosť, zmierňovanie dopadov klimatickej zmeny, posilnenie sociálneho zdravotníckeho systému, vzdelanie, digitalizácia, inovácie. A prvé výzvy z eurofondov budú vypísané už začiatkom budúceho roka v priebehu niekoľkých týždňov. Program Slovakia is going to be very strongly focused in key areas that we have jointly selected with experts that we consider is important. These are as follows. Energy safety, energy security, if you will, climate change adaptation, social housing, social education field as well, digitization and innovations. Spolu tvoríme lepšie Slovensko, nie je to fráza, je to fakt. Máme teraz dobre pripravený a profesionálny plán, máme víziu pre našu krajinu a spoločne ju chceme využiť naplno v prospech ľudí na Slovensku. Once more, let me thank you, Madam Commissioner, for being such a good partner and constructive partner for Slovakia, and it was for us a great help to have you. Monsieur le commissaire, merci beaucoup pour votre énergie de sauvegarder le pilier social, qui est très important dans toute la politique de cohésion. Merci, merci à vous. Ďakujem. So this has been really an innovative program we were able to put together. It is going to be creating better Slovakia. That's the catchphrase. Something we have decided to use. It is a vision for the benefit of all people in Slovakia. Very much I'd like to thank the European Commission, in particular two commissioners here with us, for the great help.
Well, dobrý deň and good morning to all of you. It's a pleasure for me to be here, and for the first time we are together, two commissioners, in a happy day for Slovakia. And my first words are, in fact, to thank the Slovak government for a very constructive work in the person of Deputy Prime Minister Veronika Remišová and the then Minister Krajniak in charge of labor, social affairs. I think it's really an important day for the future of Slovakia when we finish negotiations, very friendly, very constructive negotiations. But in fact, now we are starting another period of investment program here in Slovakia of 12.6 billion euros of taxpayers' money that in solidarity are helping Slovakia to go back to a very, very constructive and fast growth, coming very, very close to the top inside Europe. Thank you. Dobrý deň, dámy a páni. Toto je deň naozaj veľkej radosti. Dovolte mi tiež z mojej strany vyjadriť potešenie nad tým, že sme tu poprvýkrát ako dvaja komisári Európskej komisie. Takýto šťastný deň pre Slovensko. Verím, že je to pre vás všetkých nesmierne príhodný okamih. Chcem poďakovať vláde Slovenskej republiky, konkrétne podpredsedničke vlády Veronike Remišovej, ministrovi sociálnej veci rodiny pánovi Krajniakovi za výbornú spoluprácu, pretože rokovania boli dlhé, náročné, ale toto je pre budúcnosť Slovenska. Rokovania sa uzavreli, získali sme 12,6 miliárd eur od daňovníkov Európskej únie pre Slovensko. Sú to prostriedky, ktoré využije Slovensko pre zrýchlenie rastu, presne ako pani podpredsednička vlády popísala v týchto kľúčových oblastiach. We often say that a chain is as strong as its weakest link, and this is the reason why inside Europe there is cohesion policy to make sure that the weakest economies catch up very fast and are supported to do that. This applies also inside the countries, because a very fragmented society, a very fragmented economy is not a robust one. So one of the focus of this investment program is to rebalance growth inside Slovakia, and by growing in a better way, Slovakia will catch up also faster with the European level. Ako sa hovorí, reťaz je len tak silná, ako je silný najslabší článok. A v rámci Európskeho hospodárskeho priestoru Európskej únie investujeme európske peniaze do tých krajín, do tých hospodárstiev, ktoré to potrebujú, aby dobehli tie najpokročilejšie, najrozvinutejšie hospodárstva Európskej únie. To je jedna vec zvonku. Vnútri však fragmentácia alebo roztrieštenosť priemyslu či hospodárstva ako takého tiež nepomáha v rámci daného členského štátu, takže i tu hodláme zamerať naše úsilia investície, aby hospodárstvo Slovenska rástlo nielen rýchlejšie, ale lepšie, aby bolo presnejšie zacielené toto smerovanie týchto prostriedkov. So we are very happy that proposal from the government of Slovakia includes this objective of rebalancing regionally and socially Slovakia as a whole, betting and concentrating on specific priorities. One of them, as Deputy Prime Minister just mentioned, building on a more innovative Slovakia, so adding value to what you produce, and Slovakia is a very important industrial producing country in Europe. Veľmi nás teší návrh vlády Slovenskej republiky, akým spôsobom už tá štruktúra predstavená pani podpredsedničkou vlády je nastavená a vytvorená, pretože považujeme to za veľmi vyvážené priority, ktoré smerujú nielen do kľúčových oblastí hospodárstva, ale aj do regiónov. Tam, kde je to najviac treba, sú to inovácie, je to tvorba pridanej hodnoty. Toto my z našej strany považujeme tiež za veľmi dôležité. Another important element of this future-oriented plan
is in fact concentrating on reducing the dependency from foreign fossil fuels. And this is why important amount of funding will be directed towards reducing the energy consumption in homes, in industry, and developing renewable energies. In fact, we are dealing with one of the most energy-intensive economies in Europe, so it is a win-win if you manage to save energy and to reduce dependency from foreign fossil fuels. Veľmi dôležitý prvok tohto plánu, už bolo spomenuté, je energetická bezpečnosť. Konkrétne tým myslíme hlavne zníženie závislosti Slovenskej republiky od dovážaných fosílnych palív. Takže financovanie bude veľmi výrazne smerovať do zníženia spotreby energií a rovnako pre domácnosti, ako aj pre priemysel. Slovensko patrí medzi tie intenzívnejšie členské štáty Európskej únie, čo sa týka spotreby energií. Takže tuto tiež budú nasmerované veľké objemy prostriedkov. Another important source of emissions is transport. So it is very important also what the government has proposed, and this is to change the transport system to improve its conformity with the environment objectives, and so we value very much sustainable transport plans in which 2 billion euros will be invested. Zdroj emisí poznáme, že doprava predstavuje zrejme ten najzávažnejší zdroj emisí skleníkových plynov. Opäť tu návrh vlády Slovenskej republiky pamätá na túto oblasť a tento návrh je veľmi výrazne v súlade s cieľmi klimatickej adaptácie a vôbec vyrovnaním sa s klimatickou zmenou. Takže tu sa budú opäť investovať prostriedky na to, aby sa táto oblasť zlepšila. Thirdly, fairer Slovakia. And this overarching objective includes several important elements. I would like to underline that we value very much that the government proposed that less developed regions will receive per inhabitant more than twice as much funding as we allocate to the more developed regions, as the more developed regions is more capable of helping itself. Tretia oblasť, regionálne rozdiely. Tuto práve vláda Slovenskej republiky navrhla také prvky, ktoré vlastne zvyšujú na dvojnásobok investície na jednu osobu v porovnaní s rozvinutejšími regiónmi. Takže toto je oblasť, ktorá sa nebude zanedbávať, práve naopak, bude venovaná veľká pozornosť. Funding is a necessary, but it is not a sufficient condition to implement good projects. So we also appreciate the initiative of the government to improve capacity building of the public administration at the national, but also at the regional and local levels. And we have great expectations on the value added of the different instruments of the integrated territorial development initiatives that the Deputy Prime Minister referred to. Samozrejme, že financovanie je dôležité, ale samo o sebe to nestačí. Preto napríklad realizácia veľmi dobrých projektov si vyžaduje budovanie kapacít. Tu treba oblasť zlepšiť vo verejnej správe. Kapacity sa budú z európskych prostriedkov rozvíjať a budovať, a to nielen na úrovni centrálnej vlády či orgánov štátnej správy, ale aj regionálne. A práve ako pani podpredsedníčka vlády spomenula, územný rozvoj tu opäť zohráva veľmi dôležitú úlohu. To facilitate the transition of certain areas, particularly sensitive to novel reliance on industries that are adapting to the new conditions, we also look very carefully, and it's important, the agreement that we reach also today and that we celebrate today for €500 million in just transition fund areas. Umožniť prechod na nové podmienky, práve ten prechod, ktorý často býva nielen nákladný, ale veľmi náročný a bolestivý,
A práve prispôsobenie, či adaptácia priemyselných odvetví si budú vyžadovať mnohé prostriedky. Tu je na ten program spravodlivej transformácie venovaná 0,5 miliardy eur, tak, aby sa tieto odvetvia dokázali prispôsobiť novým podmienkam. Fragmentation is a source of fragility, and fragmentation occurs often spatially but also socially. And so we value very much that 1 billion euros have been allocated, or around 1 billion, by the government to integration of the Roma communities. And I would like to underline that, again, this is not just a question of money. It requires a strong political commitment at all levels to address this fragility in the society and in the economy of Slovakia. So including the capacity building at regional and local levels is a value that we also want to underline. But my colleague, Commissioner Nicolas Schmid, will develop this part of the program. Taká fragmentácia alebo roztrieštenosť, či už to je odvetvie alebo sociálna štruktúra, súčasne predstavuje aj krehkosť týchto štruktúr a práve tu sa venuje obrovský priestor, či už priestorovo alebo územne, alebo aj súčasne sociálne, spoločensky, s investíciou alebo alokáciou takmer 1 miliardy eur, kde nielen peniaze sa budú venovať, ale aj vôbec problematika integrácie rómskej komunity v prevažnej miere v tejto oblasti. Tu sa bude investovať do budovania kapacít na úrovni regiónov. Toto chcem počiarknúť, pán komisár Schmid, verím, že k tomu povie ešte niečo viac. Last but not least, I want to express the gratitude of all Europe to Slovakia and Slovakian citizens for the way they managed to welcome and integrate 100,000 Ukrainian refugees fleeing from this invasion of Ukraine by Russia. We, from Cohesion, together we have tried to make the adjustments that allowed also that Cohesion funding supports this welcoming by helping families and municipalities and governments to accommodate this inflow of people that move inwards often with nothing but just the clothes they have on themselves. V neposlednom rade chcem vyjadriť vďačnosť nielen vláde Slovenskej republiky, ale všetkým občanom Slovenska, tým, akým spôsobom Slováci ukázali solidaritu vítaním a postaraním sa o ukrajinských utečencov pred ruskou agresiou. Viem, že vyše 100,000 zrejme takýchto utečencov sa nachádza na Slovensku a chceme nasmerovať aj kohezné fondy práve na tento účel, aby sme odľahčili Slovensku, či už na úrovni centrálnej vlády, ale aj obcí alebo konkrétnych rodín, tým, že poskytneme prostriedky na ďalšiu pomoc tým ľuďom, ktorí museli utiecť pred agresiou, často len s oblečením, ktoré mali na sebe. This was the second adaptation of normal cohesion funding to address an emergency. The first one was during COVID, and again jointly through cohesion instruments we redirected funds to support small and medium companies to go on surviving during COVID crisis, to support hospitals, to support masks, protective equipment for citizens, and also to keep jobs alive during this terrible COVID crisis. Toto bola už druhá adaptácia financovania z kohezných fondov, kde sme dokázali veľmi pružne zareagovať na krízovú situáciu, ktorá sa nečakane rozvinula. V prvom prípade to bola pandémia covidu, kde sme tiež veľmi rýchlo museli a teda dokázali presmerovať financovanie trebárs pre prežitie malých a stredných podnikov, pre ochranné prostriedky, ako sú lôžka a ďalšie, financovanie nemocníc a
pomoc vládam štátov, aby dokázali hlavne ochrániť pracovné miesta. And now we just made a proposal again the Commission, a proposal and we listened to Slovakia demands. Also, this is the third emergency instrument. We call it SAFE. It's the possibility to support again small and medium companies, workers, and vulnerable households to support, to be alive during the massive increase of energy costs that often they cannot support. And so we are waiting for the decision on our proposal from Council and Parliament. A práve v tejto chvíli, alebo v týchto dňoch už čelíme tretej takejto núdzovej situácie, núdzovému nástroju, kde sme opäť museli, a tu sme vypočuli naliehanie zo strany Slovenskej republiky, kde komisia podala návrh na mimoriadne financovanie pomoci v dôsledku energetickej krízy. Zvyšovanie cien energií, ktoré veľmi ťažko dopadá na malé stredné podniky, na pracovné miesta, na domácnosti. Takže pod názvom SAFE už len čakáme na rozhodnutie Rady a parlamentu. So even if we have been able to introduce these emergency instruments using cohesion, the available cohesion funding, the purpose of cohesion policy is to create the physical and human conditions for the future and for a better resilience in relation to future crises. So it's a long-term strategy. No a dokázali sme takýmto spôsobom, vidíte, že trikrát v veľmi krátkom čase zareagovať. Európska komisia prišla s núdzovými nástrojmi z kohéznej politiky, tak aby bolo možné pomôcť. A to samozrejme, že nielen reagovať, ale naopak stabilne riešiť problematiku do budúcnosti, tak aby odolnosť hospodárstiev členských štátov či ľudí sa výrazne zvýšila. So I think that at this moment, as Deputy Prime Minister Veronika Remišová was saying, the moment is to start working, to prepare projects so that we have a vision of how we want Slovakia to be in 10 years' time, and that we use all these funds in order to make it happen. So to have a better condition for Slovaks with a joint vision for modern, innovative, digital, greener, and more inclusive Slovakia. Thank you very much. Myslím, že naozaj na teraz presne ako pani podpredsednička vlády Veronika Remišová už povedala, že teraz je čas na prácu. Začneme pracovať, ideme predkladať a pripravovať projekty s víziou na najbližších 10 rokov, tak aby sme spoločne, ako už bolo spomenuté, v tých kľúčových oblastiach zlepšili podmienky a životy ľudí v oblasti modernizácie, inovácií a ďalších už spomínaných oblastiach. Ďakujem za pozornosť. Thank you very much, dear Vice Prime Minister, dear Minister, ladies and gentlemen. First, I think it's a very good moment now to be together here and to present the program Slovakia for the next years. And as my colleague just said, it is a strong commitment on the side of the Slovakian government and authorities, also regional authorities, and the Commission to make this program a real success. When we are talking about cohesion, we always mean economic and social. Both go very much together. To have a social progress, we need a strong economy. We need an innovative economy. We need an economy that faces the challenges of transformation. And we are in a period of deep transformation. But we need also fairness. And I think this is a very important word which has been already mentioned by my colleague Elisa Ferreira. We need fairness. We need strong social systems. And we have experienced how important social and how important fairness is in periods of crisis. The COVID pandemic has shown how
important hospitals, investment in schools, in digitalization, having the possibility to learn online, how this is. And therefore, I think we have this cooperation between cohesion, economic cohesion, investing in good infrastructures, investing in innovation, and on the other hand, investing mainly also in people. If I may, Commissioner. Oh, I'm sorry, yes, I forgot that. Ďakujem, dámy, pani podpredsednička, pán minister. Myslím si, že je to veľmi dobrá chvíľa pre nás všetkých, pre Slovensku. Je mi príjemné byť tu takto medzi vami, keď sa zahajuje program Slovensko. Toto je záväzok vlády Slovenskej republiky, to súčasne ale záväzok regionov, pretože kohezná politika potrebuje silné hospodárstvo, ale súčasne aj silnú sociálnu oblasť. Takže silné hospodárstvo si vyžaduje inováciu, vyžaduje si schopnosť čeliť mnohým výzvam v rámci svojej transformácie a práve to kľúčové slovo spravodlivosť. To tu bolo už spomenané viackrát, aj kolegyňa komisárka to povedala, aj pani podpredsednička vlády. Silné sociálne systémy sú dôležité, aby bolo možné nielen tie prostriedky absorbovať, ale aby sme dokázali čeliť rôznym krízam. Tu boli vymenované najmenej 3 za uplynulé krátke obdobie a to si vyžaduje investície. Aby nemocnice, školy, online vyučovanie, digitalizácia a ďalšie oblasti dokázali čeliť ďalším krízam, ktoré nás prípadne možno ešte čakajú. A tu chcem poďakovať za skutočne vynikajúcu spoluprácu medzi jednotlivými zložkami Európskej komisie a samozrejme členským štátom, v tomto prípade Slovenska. So the objective is indeed to reduce social, economic and territorial inequalities and leaving no region and no person behind. Cieľom tu je znižiť nerovnosti. Znižovanie nerovností tých regiónov, ktoré zaostávajú, či sú to regióny, obce, skupiny obyvateľov, tak aby nikto nezostal pozadu. So the European Social Fund Plus will invest over 2.35 billion in areas like supporting children and young people. Children, we have launched a child guarantee, and I think this is important also for Slovakia now to implement the child guarantee. Young people is investing in education, but also in the youth guarantee to support them through the integration on the labor market. Cieľom je samozrejme vyrovnávanie tých nerovností a práve ten Európsky sociálny fond Plus je ten, ktorý v objeme 2,35 miliardy eur bude nasmerovaný na podporu detí a mládeže. Konkrétne je to v prípade garancie pre deti, ďalej garancie pre mládež, zameranie prevažnej miere na školstvo. Improving the living conditions of people who need it most, and especially the Roma community are in big need. So I think here it is for the benefit of the whole Slovakian society to help them also to catch up. Samozrejme, že zlepšenie životných podmienok ľudí, to je tu kľúčom a tam budú nasmerované mnohé programy, projekty a prostriedky. Prevažne miere tu myslím rómske obyvateľstvo, rómsku komunitu, ale toto bude slúžiť na úžitok celej slovenskej spoločnosti. Developing social services, and especially health is one of them, but also education, care, I think, is a very important sector now, care for children, child care, but also care for the elderly. Rozvoj sociálnych služieb počnú s najmenšími cez deti, žiakov až po tých najstarších občanov. Tiež predstavujú vysokú prioritu. And finally, equipping workers with the skills necessary to navigate the future labor market. Future labor market, which is very much impacted by the technological changes, especially the digital changes, but also the necessity to have a sustainable and greener economy. Samozrejme, že zameranie bude výrazné aj na pracovníkov. Trh práce, ktorý sa mení sa prudko a dynamicky, prevažnej miere v oblasti nových technologických zmien, digitalizácie, takže tu bude potrebné investovať do vyššiu udržateľnosť pracovných miest. 22 is the European Year of Youth.
So I am particularly pleased with the priority focus on young people, with almost 280 million of the ESF for the implementation of the youth guarantee and over 380 million for the child guarantee. Priorita samozrejme predstavuje program pre mládež Youth 2022 alebo Mládež 22 je program, kde bude zamerané z európskych sociálnych fondov 280 miliónov len na mládež a ďalších 820 miliónov na deti. The agreement also opens a new chapter for ESF investments of over 200 million in skills in Slovakia, renewing the employment support and implementing the EU concept of the individual learning accounts to the benefit of workers and their employers, to the benefit of lifelong learning, which is more necessary than ever. 200 miliónov eur bude nasmerovaných do oblasti zručností. Prevažne to máme na mysli celoživotné vzdelávanie, kde si vlastne pracovníci budú môcť otvoriť taký istý účet na svoje vzdelávanie. Na tým účelom pomôžu tieto prostriedky udržanie pracovných miest počas celej kariéry. 680 million of ESF funds will be allocated to employment, education and social inclusion activities to the primary benefit of marginalized Roma communities. And this will help achieve the ambitious objectives under the National Roma Integration Strategy adopted by the Slovak government in March 21, and I really congratulate the government for adopting this strategy, because in your society, as in all societies, we cannot afford to leave thousands or tens of thousands and even more, hundreds of thousands of people just behind. We need now everybody. No a 680 miliónov prostriedkov Európskeho sociálneho fondu sa bude zameriavať na oblasti, ako je zamestnanosť, vzdelávanie, sociálnu inklúziu marginalizovaných skupín. Tu prevažne v miere myslíme rómske obyvateľstvo. Vláda Slovenskej republiky už v marci 2021 prijala veľmi ambiciózne ciele vo svojej stratégie pre marginalizované komunity. Chcem poblahoželať vláde Slovenskej republiky za vynikajúci program, pretože nemôžeme si skutočne nikde dovoliť časť spoločnosti v počtoch 100 000 ľudí nechať len tak pozadu. Slovakia has taken a strong commitment to support the most deprived persons, including children, and in the ESF an amount of more or less 200 million is specifically allocated to projects focusing on improving housing conditions and the related services. Hereunder, and based on successful pilots, Slovakia will further extend the housing first approach to tackle social exclusion driven by lacking or inadequate housing. Slovenská republika prijala veľmi silný záväzok aj v oblasti podpory detí. 200 miliónov eur z fondu ESF bude nasmerovaných na bývanie. Už sa realizujú prvé pilotné projekty v rámci programu Housing First alebo bývanie na prvom mieste, kde sa budú práve zmazávať tie medzery či rozdiely v zaostávajúcich komunitách v oblasti bývania. So we are today here, two commissioners, and we work closely together because finally ESF and ERDF funding are very much combined or have to be combined. There are a lot of synergies between our respective funds, be it in skills, education, active inclusion, Roma policy, so as to provide a comprehensive funding solution to the different economic and social challenges. Sme tu teda spoločne dvaja komisári predstavujúcich dve rôzne oblasti, ESF a RDF, ale tie sa musia kombinovať. A tak aj skutočne robíme, vidíme množstvo synergie práve medzi týmito dvoma zásadnými fondami, tým, že zameriavame sa spoločne na mnohé oblasti financovania a podporu zručnosti, vzdelávania, konkrétne už spomínané rómske komunity a ďalšie. Finally, I want to thank Vice Prime Minister for the very constructive collaboration which has allowed us to come to this result. And I'm sure that in these difficult times for Europe, and especially also for a country like Slovakia,
very close to the war and to the consequences of the war. I think that this program will help to overcome these difficulties and to continue to build a stronger economy in Slovakia, but also a very cohesive society. And this means that it's solidarity in your country, but it's also solidarity from Europe with your country. Thank you. Chceme poďakovať vláde Slovenskej republiky, menovite pani podpredsedničke vlády Veronike Remišovej za nesmierne konštruktívnu spoluprácu, ktorú sme mali počas celého obdobia už spomínaných rokovaní a vyjednávaní. Pomôže nám to, verím, v Slovenskej republike prekonať tieto ťažké časy, hlavne v dôsledku vojny v susednej krajine. Tento program pomôže prekonať naozaj tie spoločné problémy, ktorým čelia mnohé štáty a musíme tu ukázať solidaritu aj s našimi susedmi. Takže ďakujem ešte raz. Ďakujem pekne. Nebudem opakovať to všetko podstatné, čo už povedali moji predrečníci, takže iba 3 poznámky krátke. Poprvé, chcel by som poďakovať Európskej komisii a osobitne pánovi komisárovi Schmidtovi a aj vášmu kolegovi pánovi Šefčovičovi za veľkú pomoc v čase pandémie covidu, kde vďaka našej spolupráci aj s využitím prostriedkov Európskej únie sa nám podarilo ochrániť 770 000 pracovných miest na Slovensku, to znamená viac ako 2 milióny ľudí v slovenských rodinách. A namiesto pandémie nezamestnanosti, ktorá mala nasledovať po pandémii covidu, sme dnes vlastne na predkrízových číslach nezamestnanosti a podarilo sa nám to urobiť aj vďaka takejto veľmi prúžnej spolupráci. Takže ďakujem veľmi pekne. Thank you very much for the floor. I'm not going to repeat all the key facts that were already mentioned here. Just like to begin with 3 small comments. Begin by thanking European Commissioner Mr. Schmidt for really excellent cooperation and your forthcoming assistance together with Vice President of the Commission Mr. Šefčovič during the COVID pandemic. You have been of excellent help to us. You helped us, in fact, save 770,000 jobs, which amounts to up to 2 million of individuals, people in families in Slovakia. So today, due to this very strong support during the pandemic unemployment spike, we are currently on pre-pandemic unemployment numbers. Druhá poznámka, ktorú by som chcel povedať, je, že sa nám podarilo uchovať ten objem finančných prostriedkov, ktorý pôjde na pomoc ľuďom. A to konkrétne v tom minulom rozpočtovom období to bolo 2,2 miliardy 240 miliónov, teraz je to VSR plus 2 miliardy 271 miliónov a spolu s ďalšími prostriedkami z RDF, ktoré idú tiež na sociálnu politiku, je to ďalších plus 900 miliónov, takže sme veľmi spokojní, že budeme mať dostatok prostriedkov na zachovanie všetkých tých dobrých programov, ktoré vďaka našej dohode s Európskou komisiou budeme môcť podporovať ďalej. Secondly, I'd like to comment on the fact that we were able to retain all the funding due to the assistance and continue being able to help the people in the amount of 240 million euros. That makes us very happy because we were able from the ERDF to retain from 2.24 to 2.271 million euros with additional 900 million from ERDF. So that makes us really happy indeed because we can continue the good programs that we have agreed on with the Commission to continue. Tretia poznámka, som veľmi rád, že sa podarilo dostať do tohto nového programu aj veci, ktoré sú nové. Napríklad 33 miliónov eur dáme do rozvoja jaslí na Slovensku, čo je veľmi dôležité pre zosúľaďovanie rodinného a pracovného života. Na Slovensku doposiaľ máme 3628 k dnešnému dňu miest v jasličkách. Vďaka týmto peniazom z Európskej únie budeme môcť vytvoriť ďalších 1000 miest. Third comment I'd like to make is the new funding in the amount of 33 million euros, specifically supporting nurseries. That is very important to be able to support jobs
together with family in harmony. And currently we have 3,628 nurseries places available for individual children. That is going to be increased by an additional 1,000 places. A ešte navyše z Európskeho sociálneho fondu vieme použiť ďalších 40 miliónov na podporu zriaďovateľov týchto jaslí, na podporu ich personálnych kapacít. And in addition to that, there is an additional 40 million euros available from the European Social Fund for us to be assisting those who wish to establish nurseries, as well as supporting salaries of the personnel. Ďalšia nová vec, ktorá je mojou srdcovou záležitosťou, sú rodinné poradne. V 46 regiónoch na Slovensku vzniknú bezplatné rodinné poradne pre kohokoľvek, kto bude chcieť pomôcť v akejkoľvek sfére svojho života, či už je to jednotlivec, môže to byť páry, môže to byť samozrejme partneri, manželia. Prečo to robíme? Pretože 33 až 50% vzťahov na Slovensku, rodinných vzťahov, by sa dalo zachrániť, ak by títo ľudia mali prístup k dostupnému poradenstvu, najmä psychologickému, ale aj sociálnemu. V každej z týchto poradní budú k dispozícii 3 psychológovia, 2 sociálni pracovníci, právnik alebo špeciálny pedagóg a administratívna sila. A takýmto spôsobom chceme pomôcť najmä deťom, aby netrpeli prípadnými konfliktami v rodinách, aby sme týmto konfliktom predchádzali a aby sme pomohli k tomu, aby čo najviac detí malo zdravý, šťastný rodinný vývoj a zdravé, šťastné detstvo. And one more novelty that is particularly close to my heart is family advisory centers or counseling centers, if you will. In 46 regions we are going to be creating and building, in fact, new counseling centers for families where individuals, couples, husband and wives, spouses, partners may go and seek assistance. Professional experts that will include psychologists, lawyers, social workers, other experts that can help them to prevent and save, in fact, many problems and many crises within families. It has been discovered that in the range of 33 to 50% of relationships could have been saved if the people in question had access to good professional assistance. So that's something we want to provide mainly in the interest of the children, so they can continue growing up in a family in a prevented conflict area, so that children can grow up in a safe and kind environment. Teším sa na spoluprácu. Ďakujem. Looking forward to cooperation and thank you once again. Na záver niekoľko slov za Prešovský kraj, pani vicepremiérka. Dobrý deň, prajem páni a dámy, pani vicepremiérka, pani komisárka, pán komisár, pán minister. Stojím tu ako štátna tajomníčka Ministerstva kultúry, ale taktiež ako predstaviteľka komunálnej politiky v Prešovskom samosprávnom kraji. Kraj, ktorý je označovaný za menej rozvinutý región. Chcem týmto veľmi pekne poďakovať za obrovský kus práce, ktorý bol odvedený pod vedením pani vicepremiérky Veroniky Remišovej. Dnes tu stojíme, je tu slávnostná chvíľa, tak ako povedal pán komisár, šťastný deň pre Slovensko, ale za týmto všetkým krásnym a trblietavým sa skrýva ťažká profesionálna práca ľudí na ministerstve, manažovaných, ešte raz opakujem, pani vicepremiérkou Remišovou, a chcem sa aj týmto aj v mene Ministerstva kultúry, aj v mene obyvateľov Prešovského kraja poďakovať. Eurofondy, pardon. On behalf of the Prešov region, I'd like to also take the opportunity and express my gratitude. Even though I am Deputy Minister or State Secretary of the Ministry of Culture, I also represent here a region, Prešov, which is normally called as the less developed region. So I'd like to really thank very much European Commission, but predominantly the Slovak government, mainly represented by Deputy Prime Minister Veronika Remišová, for their excellent cooperation. Today really is indeed a happy day for Slovakia, and I'd like to really comment on the very hard work of high professionalism within the government, specifically the Investment European Fund Ministry that has helped this region in particular. Takisto sa chcem poďakovať pani komisárke za veľmi krásne slová, ktoré povedala o Prešove.
a pánovi komisárovi za krásne slová, ktoré povedal o jeho ceste Slovenskom a o Slovensku. Chcela som povedať, že eurofondy sú nejaké milióny, miliardy, ktoré nevieme chytiť do ruky a veľakrát sa ma ľudia opýtajú, že ako sa mňa dotknú. Tak týmto chcem upozorniť, že stojíme v Národnej kultúrnej pamiatke, ktorá je nádherne opravená práve s pomoci eurofondov. A takisto chcem povedať, že tak ako povedala pani komisárka, Slovensko sa musí pozerať do budúcnosti, ale jednoznačne musí vedieť, z akých koreňov vyšlo. A preto chcem poďakovať, že sa z európskych fondov venuje viac ako 250 miliónov eur na opravu národných kultúrnych pamiatok, čiže takýchto budov, akých stojíme aj dnes. Ďakujem ešte raz veľmi pekne za vašu pozornosť a za prácu ministerstva a eurokomisárov. Just going back to the very kind words of Madam Commissioner on the city and region of Prešov, thank you very much for those. Mr. Commissioner, also thank you for your kind words about your trip throughout Slovakia that you've commented on earlier. I'd like to thank the Commission really for thinking of us, our less developed region. The very building we are in right now has been remodeled and repaired, in fact, from European funds, and thanks to the funding in the volume of 250 million that is directed to repairing and restoring of Slovak national monuments. That's something to be really grateful for. So thank you also. A ja na záver ešte veľké ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili na tvorbe programu Slovensko, pánom komisárom, regiónom, sociálnym partnerom, mojim kolegom zo všetkých ministerstiev. Ideme ďalej, tvoríme lepšie Slovensko. Ďakujem. Pani komisárka. May I conclude by thanking everybody, European Commission, region, social partners, all the people who are working so hard for making program Slovakia a reality. Creating better Slovakia is a reality now. Nech sa páči ešte priestor pre vaše otázky. We take some questions. Ja by som chcel na pani podpredsedničku vlády jednu otázku. Ako sa vybrá Prešov? Určite bolo viac miest, bol uší líder, ako keď sa olympijské hry, ako keď sa berie olympijských hier. Prečo sme v Prešove? Prečo sme práve v Prešove? Sme v Prešove a v Košiciach. Časť programu máme v Prešove a druhú časť budeme mať v Košiciach. Prečo sa vybral Prešov? Prešov sme vybrali, pre nás východ má veľkú symboliku. Je to miesto pre túto vládu, keď si spomeniete to, čo hovorili predchádzajúce vlády, že na východe nič nie je. My hovoríme, na východe je toho veľmi veľa. Je tu krásna krajina, sú tu šikovní ľudia, sú tu talentovaní ľudia, sú tu inovatívne firmy. Viete, že východ je centrom pre IT Valley. Keď hovoríme o digitalizácii, tak my sme tu našu malú Silicon Valley tu na východe urobili. Sú tu inovatívne firmy, sú tu ešte raz šikovní ľudia a sme veľmi radi aj s pani komisárkou a s pánom komisárom, že sme mohli otvoriť tento program Slovensko práve tu v Prešove. Je to pre nás veľmi dôležité a je to taký symbol, že chceme, aby sa ľuďom dobre žilo v každom jednom regióne Slovenska. Či žijú vo veľkom meste, alebo či žijú v malej dedinke niekde na východe. Preto Prešov. The question from local media has been to the Madam Deputy Prime Minister on why or how have you selected Prešov from all of Slovakia for this particular event? And the answer was, yes indeed, we have selected Prešov and Košice in combination. These two cities will be participating in this event today and tomorrow because of the east of Slovakia. Previous governments have neglected Slovakia, sometimes claiming there is nothing in the east. Those were the words uttered in the past, so we'd like to prove it's otherwise. Because we have selected Prešov and Košice and the east of Slovakia because there are beautiful, smart, talented people. The IT valley is here, innovations are here, smart people working very hard, really showing that things can be done. So we're very glad to be able to open program Slovakia here as a symbol that there is indeed something in the east.